No ja som 630 do šule. 630 som ja do šule. A to smo mu, kaž pravi dvejo boli, z Moranec, a jo te radorski še može, vam te všetkých naličiť, štuše som tu chodil. Neni Šmitova, štuše Švalča bola, pod neni Henrikova Kralecana, Hazec Brunilda, tam nam všetko šuli a tak dalej. A šuli učerja smo mu prvním letníku mieli serbských, knes Kumáš je bol učer bol prvný, ponieważ bol knes Kronc, a te su potom burze dyrbeli radovo opuščiť. No, teda su potom odvali k Nini Velsova, a potom si v Nemske šišli. A ten môj učer byše potom to byše, to smo mu jara rade mieli, ale my to nesmo vedeli, že je tu nie veľký fašist. Jo pohozec budliv, ale tu nie sú celé mirné s šulerami a se staršími zadržal, to on nebe ničo vidieť, že je unikajké, ale uniformu on měl. A my sme potom Nemcov mieli, no. A potom sú šišli, burze sú potom šuleria ze Kölna a Miłkec dyrbeli do Wilkowa. To je było takie, że ju przewili Serbo-Romancie nesu. A nam sú šišli šuleria ze Skłaczyc, Čanskej šule, to rekanice Skłaczyc samo, ale ze Smirkowa a Lutobča. To smo potom jac Nemcov naši radu nemeli, a to ten zamir bol. To su to tak činili. A naše sarske, napríklad Neni Brankačova, od Jakub Brankoča, takže nam Mirčenkec Monika, alebo z Miłkec Koca Juri, te su potom do Wilkova chodili. No, to su te Serbia potom v Wilkove do Nemcov šišli, a my smo dostali tých Nemcov ze Lutobča a Mirkova do Radvorja. To smo pa boli nemské. Byli nemských radov nemeli, popravím se. Še nám dopadne. My smo mieli ju, kaž ja prajú, tam v Nežim dvore, je môj na svojba, to sú boli dve holce, tež sú to tej podrude s nami rajkali, abo behali, my sú potom tež, sú také hate boli, na hače šli to reka, tam je čumik, bo smo tam ježdili, to sú také zamere pon boli. A to sú oni tej sobu stano, smo posмотрели s nimi Nemci rečič, najskôr. Tak to po nekak było. A gdy som ja do šuly šišla, to je srdce było, ale to nie dlho było, myslel bol, že prídu v letníku, sú tam sa zapon preč. A tu dnes Everman, a tu dnes Schiller, a to sú mu podmeli, to sú s nami Nemci rečeli, ale ja sa nemôžu doplniť, že my ich rozumeli nesmo. To smo možno mohli.